A už jsem byla u toho východu a teď najednou ten sekury ťahuje a já jejda. Cítím to isté stereotypy. Áno. Dobre. Áno. Jo? Áno. Dobre. Asi nie. Nie? Nič závažné, lebo ja som strašný posera. Áno. No jasné. Áno. Asi... Počkaj, zamyslel som sa, čiže áno. Ukradle? No, jasné, určite hej. Potiahol som pár vecí už? Áno. Mhm. Nie, nikdy som nič neukradla. Nie. Mimo takých akože drobnosti doma? Nie. Neviem o ničom takom. Dneska ráno tátovi cigarety, dúfam, že sa pozerá, to bude skvelé. Truhátko asi na základnej škole. Od malička to začínalo, keď som ukradla prvé žuváčky, ale na to mi prišli, tak som ich musela vrátiť, ale to bolo trapné. Ale väčšinou, ja robím teraz v pekárni, tak si niečo sem tomu kradneme. Alkohol. Ale načím doma. Neukradla som nikdy nič, ale raz sa mi stalo, som bola malá, mala som, neviem, či si pamätáte, také tie bundy, veľké nafúknuté bundy s takými fakt, že veľkými vačkami. Tam mi padli žuvačky, keď som ich našla, tak som išla naspäť do obchodu a vrátila som ich. Úplne, že vecnú vec nie, ale väčšinou, keď sme tak, že ja neviem, na trhovisku alebo niekde v obchode, tak si tak akože zároveň zoberiem pistácie alebo hrášok alebo hrozno v obchode, ale inak som nikdy nič asi neukradla. Ale omylom, si kúpala raňajky a mal som plné ruky, tak som si Pepsi Cola strčil do vrecka. No a potom, jak som platil a tak som vyšiel a si Pepsi Cola mám vo vrecku, tak som mi nezaplatil. No tak to bola asi jediná krádež, no. Malé vajíčka v Tesku, keď bola veľká noc a sú tie akcie, že máš akože veľa čokoládových vajíčok, tak ja som jedno pretiahla cez tú akože vecičku cez to a ukradla som to. Chceli vedieť, lebo niekedy, keď niekto nakupuje, tak iba pôjde a vyjde bez toho, aby niečo kúpil, tak sme chceli skúsiť, či sa to dá s tým, že niečo si zoberieš, tak sme zobrali bujón, neviem, na čo nám bolo a utekali sme. Dokonca mňa u toho chytili, bolo to docela ostuda a došlo to i tak, že som ako sedela na policajní stanici. Ale to mě bylo 14, to byl nějaký řetízek, já jsem prostě to bylo, jako tam tak ležel, bez té vysačky, jenom prostě tak já jsem ho tak vzala, tak jsem ho tam zastrčila a ta se myslela, že to nikdo nevidí a už jsem byla u toho východu a teď najednou ten sekundy ťahuje a já jejda. Možno ty Pokémon kartičky na miletičke, víš, tam čisto milion rakosníkov, tak si to nevšimnu, ale to jsem mal fakt, že 7 rokov alebo tak, že som ich potom tuším vrátil, lebo som mal strašne zle svedomé. Niekedy sa zbierali v croissantoch Naruto nálepky a viem, že som tie nálepky zbierala a mamina mi už nechcela dať peniaze, aby som si kúpala ďalší croissant, lebo som ich kúpala len kvôli nálepkám, tak som 2 ukradla z jednoty. No, žuvačky sme raz ukradli, len tak akože sme to chceli skúsiť, či to ide, išlo to. Najväčší highlight, odkedy som si povedal, že kradnúť už nebudem, bolo keď ma chytili v Tesku, že som potiahol nohavice. Raz sa mi to podarilo a raz ma chytili v Tesku a musel som zaplatiť akurát tak pokutu, nejakých 10 eur tuším, a zaplatiť za nohavice, lebo že som ich zničil trošku. Pri tom, jak som ich čoroval. Hej, keď som bol malý, som ukradol autíčko z družiny, lebo sa mi strašne ľúbilo a chcel som s ním hrať doma. Keď som bola v škôlke, tak proste moja sestra mala strašne peknú kľúčenku. A ja som chcela takú tiež a zrazu som uvidela, že kamarát má tiež. Tak som si trošku ulobkovala. Žuvačky v obchode. Mama mi ich nechcela kúpiť. Som ich tak dala do kapucne a som myslela, ona vám kúpa, čo mám, vieš. Takto, že z obchodu nie, ale ja čo teda pracujem v nemenovanom fast foode, tak tam nemáme dovolené si brať ochutené nápoje, že z chladničky, fľaše, tak asi to. Nikdy. Možno sestre som kradla nejaké veci, ale to je také, že som si to požičala a vždy vrátila. Ale originál z obchodu nikdy. Ale akože nemyslím tak nič z obchodu, ale skôr tak, že doma bráškovia. Väčšinou sme si hračky kradli. A potom sa nepriznali, že to ja som nezobrala to vôbec. Ale veľa vecí. Ale nebolo to také, že nejaké, neviem, strašne drahé, alebo tak, ja neviem, pomaranč som kradol, alebo tak. Orechy som si zobral z tej skalen, tak. Také nevinné krádeže. Ak sa počíta tie také tie oriešky a pistacie, čo majú v Tesku, tak potom áno asi. Alebo tie cukríky, čo mali, to keď som bola dieťa, tak žuvačky sme si väčšinou tak do vačku zobrali. Tie, čo boli také tie na kilá, čo sa tak bralo v Tesku. Teraz si pamätám, že keď som bola malá, tak som napríklad ukradla kartičku Digimona v nejakom čínskom obchode, lebo vtedy to fičalo. Žuvačky. Keď sme boli partia a človek chcel zapadnúť viacej a bola stávka, že každý musí niečo zobrať. Také možno, že neviem, akože cukríky u kamaráta, blbosti, že nepovedal som, ale v obchode alebo tak nie. Hej, mentosky z koobjednoty.
myslím, že iba ako dieťa nejaké loptičky spolužiakom alebo takto. Nemôžem povedať, ešte to nie je prehlčané. Možno nejaké jedlo niekomu. Kamarátovi hračku. Bol som v obchode, zobral som si tie lentilky, tie MMM. A potom ma niečo iné zaujalo, tak tie som si dal pod pazuchu. Stále som to mal pod pazuchou a tá predavačka si to nevšimla ani ja a som takto vyšiel z obchodu. Tyčinku, myslím, z potravy. Čety, keď sme sa tam chodili hrávať a tak, tak oni tam mali stále tak pohádzané rôzne všade žuvačky a niekde 5 korún, 10 korún. Takže raz som si tak zobrala žuvačky asi 5 korún zo zeme. Také tie základné veci v potravinách. Chceš sladkosť, tak si ju zoberieš a dúfaš, že ťa nikto nevidí. Bol to sveter, lebo bola som v takej dosť zlej party, keď som bola na základke. Došla taká spolužička, že no, že budeš mať zadarmo veci, že poď, pôjdeš s nami. A taká malá hlupa, však, že prečo nie? Že neviem, či to vôbec zapovažovať za krádež, že napríklad, keď v obchode sú také na ponuku cukríky alebo tak, tak sa vždy tvárim tak ako veľký rebel, že zoberiem a tvárim sa nenapadne. Takže také sú moje malé krádeže. Si sa tvária, že ako však je to pre všetkých, ale ja to beriem tak, že není. Keď sme boli malí, tak také, že kradli sme Pokémon pohľadnice, si pamätám. Keď som bol menší, tak ja som mal suseda podobného, s ktorým sme dosť strávili času a strašne som mu závidel, že mal neskutočne veľa lega. Tak čas od času som mu nejaké ukradol pre seba, bez toho, aby to vedel. To keď som bol malý, to som bol v takom rybárskom obchode. Kamaráti ma nalenárili, že to v pohode, že nič sa nestane. Som zobral jednu návnadu. Ale potom som dostal výčitky svedomia, tak som sa na ďalší deň vrátil do toho obchodu. Vrátil som to tam. Nepovedal som, že som to ukradol, ale vrátil som to tam. Raz, keď som bol malý, tak susedia mali zajacov, chovali vo veľkom. A som chcel zajaca, nechceli mu dovoliť, tak som v záhrade urobil taký provizorný chliev a ukradol som im zajac. Potom sa na to prišlo, aj políciu volali a... Ale to tiež prehrmelo. Tak som im ho vrátil a nič sa neriešilo už potom. A si si kúpil potom zajaca svojho, či? Áno, ale zdúl sa. Vlastne dával som mu jesť, čo som nemal a jedného dňa už tam len ležal. Sestre peniaze, keď som ja nemala v hotovosti a potrebovala som, tak som jej, ale vždy som ich vrátila. V škôlke. Bude nejaké jatičko, čo sa mi páčilo, alebo nejaké pastelky z rôznych farieb, čo bude také, ne, také zvláštne, že neboli také obyčajné. Pogy, hej, Pogy som ukradol, jasné. Neviem, niečo v obchode som ukradol, nejakú blbosť, keď som malý. Väčšinou nie, lebo ja som taký ultimátny master v tom. Ale musím uznať, že naozaj, že ja som trošku nenapadný človek, že ja si to schovám trošku do nohami a potom idem preč. Ale snažím sa, ale nemyslím si, že ma chytili, alebo ma chytia, alebo ma uvidia. No chceli zavolať mojim rodičom a políciu, ale ja som sa rozplakala a povedala som, že som to ešte nikdy neurobila a potom ma pustili domov. Áno, to mi prišiel na to tato, zároveň aj ten kamarát a hlačka sa odovzdala, záracha, vieš, počítače, všetko zakázané, zablokované. Vtedy sa ešte chodilo von. Myslím, že nie. Nie. Áno, samozrejme, lebo som bola tučko a tešila som sa, že mám čokošku, takže hej. Mamina to zistila a som to musela vrátiť. Nie. Takže úplne sa mi to podarilo. Došli mi na to a mala som týždeň zarecha. Nie, musela som vrátiť. Som mu vrátila do skrinky a tvarila som sa, že to som ja vôbec nebola. Nikto si že všimol. Moje mame som nikdy nevidela klame, tak som v tej panike, že som zobrala ten sveter z obchodu, došla za ňou, že ma to strašne mrzí a ma zobrala ten sveter a vytiahla ma do toho obchodu a musela sa ospravedlniť a zaplatiť 30 € za ňo, takže moc mi to za to nestalo.